To ešte skoro možno zapínanie podľa mňa. Či? Budeš strihať zábery polhodinové. Ale nestriham. Však si posunieš. To máš hovoriť, že by si mal zmeniť názov. Ako kanálu. Nepovedal som, že máš zmeniť. No akože... Ale že to je také... Taký kanál, no taký názov, že keď budú ako vodu vyhľadávať, vieš, tak ťa nenájde len tak. Nič nemá napadlo. Niečo zaujímavejšie. Niečo možno vymyslíme. Nie, lebo ako skupina na Facebooku, ok, pohoda, alebo aj takéto súkromné, nebudú si ľudia môcť vyhľadávať asi. Ale keď chceš akože dosah na onom, na YouTube, tak by si fakt mal niečo iné vymyslieť. Vieš, nikto si nebude vyhľadávať, bez tiša to nepôjde. Ani nič fototika podobné. Tak vieš, dobre, ty má to koľko? Mám to rok pustené. A má to 67 oných. Tak obojím. Nie je to zlé, ale aj tak no. Ale ne. No tie shorts to pomohli tomu. No možno by si sa aj mal viacej sústrediť na tie shorts alebo niečo také, lebo... Čo mám nachystané videa, som menil rozvodovú reťaz na 110. Chcem spraviť nejaké krátke aj celé, že celú robotu. No ne, olej, jak menenie oleja na Hyundai a také inak veci. tie menenie oleja to dosíte. To normálne však plný YouTube je toho, jak vieš ten nejako teče do tej onej nádrže a tak, je toho veľa. Z tých by si tiež možno prerazil. Alebo možno nejaké timelapse videá, ako opravuješ niečo a tak ako na oče. To dať ako short. Lebo aj tie videá, akože ono je to fajn, ale... Ja viem, že to nie je oné moc, ale... No, že vieš, možno to tých ľudí toľko nebaví. No tak aj mňa, vieš, ako pozerať, že... Ja som už. Tak ja to... Je to no, také... Neviem, možno niečo iné by som sa sústreďoval. Alebo sa s tým pohrať viacej, že z viacerých uhlov spraviť. Že možno hen tam dopredu také vníť kameru z iného uhla. Na koleso namierať. Niekedy možno v budúcnosti. No, že keď sa chceš akože venovať tomu, tak niečo takéto bolo lepšie. Je to tak. Keď chceš akože prečo dosah nejaký. No, však jasné. Keď som sa na to zarábať, tak sa dám sa prerobiť a aj na OnlyFans. Ešte raz. Ako cítiš? Kedy zapínaš? Je to tu ja. Keď ideš štartovať prvýkrát, tak plne hore a ideš potom dole. To je ten modrý chrobák, čo sa pokazil? Hej. Čo? Že čo vlastne robí, takže zaprav. Elektrika. Elektrika? V Jaslovskej Bohuniciach. Na Atomke. Možno by si vedel poradiť, ako som aj ti chcel písať, ale som si povedal, že kačkom na to. Keď mi nefunguje stolná lampa, no ona tam je také, že je taký kábel do toho, normálne také, jak proste nejaký jack alebo nabíjačka, to si takto normálne do toho zasunieš. To by som si musel ukázať asi. A ono vypadáva tam on, že či to môže táto normálne akože priletovať priamo na to, alebo tam musí byť taký pojď originál. Alebo možno nejak inak to opraviť, neviem. Tak dalo by sa. To musí vidieť, ale... Sme ten jazd bude prejsť. Aby som ušetril peniaze za lampu na intrách, kedy to vieme opraviť. To je taká ledková lampa, vieš, že sa vieš meniť aj intenzitu, aj farbu a tak. Jaguárik. Stop, aha. To je dosť pekné. To Ford je pekný. Čo to je T-čko? Nevieš? Zeleno.
to je v tom kopci. Kámo, keď sme sa zastavili, ja som no kámo, keď sa nerozbehneme, tam bude, to bude trafa. Ja som poslal nejak na tretíkrát. Jaguar tak učí. No. Tu ich odkláňajú. Prebiehal a išlo proti auto, kámo, skoro. Mančík to nechty. Čo? Že mančík to nechty. Ideme, jak je to tam napísané? Tá cesta. To je Strašnice, je to úce. No, takto krátko? Čo? Taká krátko? Čo by bolo aj do Žina, alebo nejdeme cez závody. Žiaľ nie. Kámo, dneska ráno ja som išiel k vám. Teda k Urmincach, jak je tá križovatka. Jak je jednota tam je, či čo tam je, tá krčma tam je. Išla cyklistka, taká staršia ona pani. Videla ma, som počal dúhala a bela mi do cesty. Tak na brzdy. Keď som išiel, že ďalej, že tak už mám on tam už bol blatníkom tlačiť. Nie, že ma mi behla zo schodníka do cesty, normálne, nejaký Však to je Dominikovi, nie? Dominikovi tak behla nejak, keď bol na Hornetovi. No. Však Hornetovi potom aj, jak tak bol na brzdy, no to nemá ABS-ko ešte, stará motorka. Tak úplne zobrala pneumatiku. To teraz na Hornetovi nejazdí. Úplne na dvoch. Na jednom mieste. To skôr vie, ako rýchlo išiel. Čo si budeme nejazdiť? Nejazdí pomaly. Nejazdí pomaly. Ďalší vytiahame. Chodiť, už sa nemusím báť o seba. Chceš? Či drsne vyzeráš na fotke? Hej. Sa ti to nepáči. A niektoré tie fotky, no, ako pekná ona. Pekne vidnelo tie auta na tých fotkách, pekne to upravili. Čo to vlastne stojíme?
Asi čakajú, keď sa to trošku nakopí na chvíľu. No, aby sme išli, vieš, venúť. Čiže budú zatvárať cesty to Polčano, tak aby to išlo všetko. Naraz. No, inak ale to musí tých ľudí niektorých dobre potešiť. Ty sa, ale prostý človek bude nadávať. No, alebo taký, čo sa ponáhľa niekam do nemocnice s rodiacou manželkou. Akorát dneska, teraz sa musím ísť dole. Musím niekto rodiť. Čo dneska musím ma dorodiť? Alebo krvácať, alebo čo? Nie, tak podľa mňa sami si púšťajú. Však to je. Však jasné, ale keďže, keby náhodou vieš, že nie ideš tenisku, ale že ho vezeš normálne v aute. Ktorý to je ten Jaguar? Čo? Klaxon na Jaguar. Na policajnom aute. Čo ja som? Debil, ja som si nezal vyskúl papuči. No tu. Na sedačky. Sedačky? Na pod tým papírom. No to nie, to je moja ochrana. Hej? To je nič. Kde je som moja? Tak to je stopená. Otvoríš to, máš prosím ťa. Čo si jak vzadu počúvaš? Ja? No a? Nie sa posunú do keľu. Opa. Potlač ma. Dík. Dobre? No, hej, pôjde. No teraz som viacej priestoru, jak ja. Kokos Tomáš, ak som bol v tom Trenčíne, vieš, vojak pilotečný, tak som išiel však Boltom, samozrejme. Bolo to až na kraji Nitry, že je Trenčína. A bol rozdiel akože medzi komfortom a obyčajným Boltom iba 50 centov. Došiel po mňa na Superbe čiernom 2022, dvojročník, to bolo akože krásne nové. Ty kokos, to malo toľko priestoru, to si už ani predstaviť. Normálne ja som si vzadu vystrol, ja som si vzadu vystrol nočku, ale že úplne, jak na krstu. Ja viem, ale ešte tak vieš, za sedačkami. Hej? Áno, iba náradí tam. Prečo? Ale že tie vody možno by sa tam akože dobre skladili. Tá volka bola tá na biču. Aj to je možné. To je tá volka. Presne ono, bude to na klaxonovať. Jak sirenu. Čo sme boli v tých oslánoch, to bolo, no. Mal v tých oslánoch, čo sme boli minulý týždeň, tak mal oného chrobáka. Ten tam mal riadny klaxon, bol za mňou. A potom ešte predo mňou bol nejaký Ford. Ten mal tiež žiadnu trubu. Ja som videl, že normálne ako je firma, ktorá ti pri
vyrobí akože na auto, záleží ako koľko máš miesta. Normálne, ako hociaký klakson obrovský chceš, takže vieš napríklad tam dať, čo je klakson na Transibirskej magistrále, to ideš dať, alebo napríklad aj repliku klaksonu z Quimery 2. Vieš čo je? To je nejaký loď, ne? To je za oceán, loď obrovská. Takže to je vraj také obrovské, že čo sú také tie pick-upy, jak je Ford Ranger, čo má takú zúlečku. Takže to bolo akurát na to, že plné by to bolo. Čo? Liaska. Nech sa pipoví. Čo to te už je vetero? To už ročník sedí. Jak v tom tuneli, nie? Ja tú tužinu. Čo? Keď v tom tuneli, to je tú tužinu. To reálne dobre.
odchodných. Čo? Je odchodných. Koho? Nepozeraj. Už kašľú na to. Je to skôr také, že nie jazda, že ukončenie leta, že pochváli sa si veteránom a je tam pre deti, sú tam hasiči a také veci. Aha. To máš povedať aj ty? Ešte neviem, čo mi robíš. Však toto, no, možno ešte si nevymyslíme voľačo. Voľaké naše dovidenia leto. Uvidíme. Ale peniaze určite neplánujem platiť ani za to, lebo teraz v stredu ideme do Zatier na 2 dní. To bude stať nejaké peniaze. Čo ste liesť? Čo? Ste liesť? Na túru do Zatier, lebo tam voziť nemôžeme a voziť potom chceme ísť do Železného Mostu, najväčšie na Slovensku. Ale to letanie v Tatrách by som veril, že by skúšal. Ale nemôžem. Čo? Prečo? Tam musím mať členstvo do nejakú vlastnú spolku. Takže dá sa vybaviť úplne ľahko Slovenskú spolku Janec sa to volá. Za 30 € ročne. Čiže akože nie je nič, ale tak by som si hlavne netrúpol sám, lebo vieš, nepoznám to čistá skúsa. Rovnako aj jednoznačné túry v Tatrách. Aj nemôžeš ísť do ne, že čo sú ome s vodcom teraz? To môže. Môžeš, To leto stojí taká jedna túra, ktorú ja strašne chcem už veľmi dlho. Alebo teda skôr letecká túra, lebo chvíľu leteš, chvíľu kráčaš. A to stojí 400 €. Pre jedného. Ešte pohľad. No, je to Nejak one na Mount Everest, koľko tisíc? Desiatok?